Predstavujeme vám produkt Windows Sight Flip Púzdro. Ako už prezrádza názov, tento produkt obsahuje okienko, cez ktoré je vidieť čas displeja. Umožňuje to nielen prijať hovor cez zavreté púzdro, ale na telefóne je tiež vidieť aktuálny čas a iné dôležité informácie. Telefón vkladáme do púzdra najprv stranou, kde sú umiestnené ovládacie prvky a opačnú stranu len jemne docvakneme. Dotlačíme, kým telefón do kolísky úplne nezapadne. Okraje kolísky sú vyvýšené, takže púzdro spoľahlivo chráni aj hrany telefónu. Nabíjací konektor je prístupný, rovnako mikrofón, slúchadlový konektor a tiež ovládacie prvky po oboch stranách telefónu. Na zadnej strane púzdra sa vždy nachádza výrez na kameru, blesk a prípadný reproduktor. Jemné trblietavé prevedenie púzdru veľmi svedčí. Poskytuje elegantnú každodennú ochranu vášho drahého zariadenia. Tento typ púzdra máme v ponuke pre viacero druhov telefónov, vždy tvarované na konkrétne zariadenie spolu s potrebnými výrezmi.